priatelia, už ako dávni, starodávni kresťania, tak aj dnes, no už to teraz to zapomnú, už tak ako starodávni kresťania, starodávne národy, tak aj kresťania zachovajú takú obyčaj, že... Viete čo, mali by sme ísť od zaklopania. Zatvorte nám, ja zaklopem tam. Môže. Zaklopanie bude zvlášť ešte raz. Hoj. Pravi že Janči. Ale no. No, až mi znaj poljku, ni fun ni ne čar daš. Ma to je pekna. Čo si naš? Uzme teraz. Daj, ja požiadku na hlavu. Krásna pasuješ medzi ne. Čierna ovca, ja som to hadru, nechceš? Tak túto, tí naši vinohrady. No je tu vrát. Daj, nahraju. Noči vinohradom treba. Čo šataš? Nepoznám, Getka má drugičky. Najve takve Tak my budeme spievať. tancuje, nakve hraju. Ideme preč. No. Tak vás dal tento náš principál pozdraví ti. Nová, Janko. Pozdraví sa. No ale ticho. Ďakujem a odkážem im. No, a teraz si s nami vypiješ. No, Tak na zdravia. na zdravia. Že by ti nohe slúžili ešte, kým sa vrátiš, ale s dobrým odkazom. Milí moji priatelia, takýto pekný príklad máme z písma svätého, že keď Pán Ježiš Kristus niesol preťažký kríž na horu Kalvánsku, takže sa on krvou potil a medzi jeho učeníkmi sa nenašiel žiaden, ktorý by mu podal ručník, aby si mu utrel krvavý pot z tváre svojej. No išla taďal dievka menom Veronika. Dievka. Netancuj. Si neostal stávať, teraz môžeš od začiatku. No do začiatka, dievka tam nebude. Takže mal dať len oným, trocha počkať a pán nájdeš. Žena, meno Veronika. Je to prišlo smiešne, vieš? Dobre, no že niekdy, keď sme to na divadle robili, tak hrajú. Mama, papa, mama, papa, mama, papa, mama, papa. Povedz tu dva. Povedz slečna. Slečna Veronika, čo? Tak vás, moji milí priatelia, pekne prosím, aby ste aj vy mne dali nejakú šatvočku, aby som si mohol utrieť pod tváre svojej, keď pôjdem do toho nášho kraja. Horička zelená, zelen, že sa zelen. Horička zelená, zelen, že sa zelen. Frajeročka moja, červen, že sa červen. Frajeročka moja, červen, že sa červen. Nie ste vy aj tie muzikanty. Oni neopakovať, sme nemajú My opakovať. skúsim ešte raz, Ja, no. píš. Ešte aj tej víš. Tak keď to je skončili, tak dnes budeme spievať ďalej. Hej. Pravda, že by to treba... Ale aj ten víš. No ale horička zelená, zelen, že sa... Už je zma. Inak, keď sa natáča riadne, tak sa opakuje 25 razy. Takže keď sa raz opakuje... No len my ale nie nevíme. o 10. večer. Ale dobre, no aj tak. No, ale fakt si to pripomienka, čo sa deje. Aj tak je to na to. Však ja nehovorím, ja budem aj do jednej. Aj ako? Dneska už nie. Nevíš. Teraz odchod, Gitka? Áno, áno, iba budeš odchádzať. Nazad. Evka, čo? Povedz. Počkaj, ako bereš ty sviečky? Ja idem akože... Čo? Jano, keď ti povie on, tá kamera je teraz. Dobre, ale Petr ešte nech zobudí. No. Dobre? Ideme.
náš pán starejší. Táto naša mladá panna, ktorá zanechala matku svoju a všetku rodinu svoju vedome, zanechala si ona svoj panenský veniec a stala sa manželkou mládenca nášho a priateľkou našou. Preto sa nám ona po kresťansky pozdravuje. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Na veky amen. Ešte raz. Drahí priatelia, keď Pán Ježiš Kristus... Ešte raz. Ešte raz. Preto, lebo som sa pomýlil. To je ešte... Dobre, ešte raz. Dosť bolo veselia, dosť bolo jedenia, pitia. Ešte raz. Vážení svadobčania, dosť bolo veselice, jedenia a pitia. Vyprevaďme teraz týchto našich mladých na ich ceste do života. Zastavíme sa pri studničke, kde nevesta naberie do škrupín vodu a prereje ju cez hlavu, aby v tom novom živote ani toľko slz nevyriala, koľko sa jej naberie do týchto škrupín. Tak preto poďme na cestu. Ty, milá nevesta, tu máš tieto škrupínky. My nemáme. Netreba. Tu máš tieto škrupínky, strih. To sa strihne, to... Potom. Ježiš Mária, vy nás ľuďom nepustíš ťa. Ježiš, ty vodáko. No dobre. Nájdeme najprv vám. Ako v Hirošime ponáli. Tak ideme ku studničke. Nuž. Zajpil. No môžeme? No, Počkaj, družba. kde je družba? To je muž Mišov. Dobre, teraz sa ide sprevod ku studničky. Teraz akorát tu sa bez zoraďovať a pôjde sa vonka. A muzikanti hrajú teraz už. Spýtajte sa muzikanti. Ako vy dopoviete? Tu sa už... Dobre, kľudne, tak to budeš dať. Peter, dúfam, ty si môžeš zobrať statíva, postaviť sa dole oproti tomu domu a budeš snímať dvor. A dnuka sa už nebude nič snímať. Už káble sa musia teraz brať. Hej, ty si zobrať statív a potom postav si oproti dvoru. Oni nás teraz pokrájajú mrvám, nalejú pálenú a potom vy pojete výš A my ideme a rozdáte oni dole. Tu dáte trim, tu dáte dvom, dáte... Ale nechcem mať ticho. Áno, Môžu idú sa to spievať. rozprávať, alebo aj to spievať. Alebo aj... A ja viem, že sa vyprávali, to je ticho. Lebo keď ticho, to je, ja neviem, nasleduje sa to nebývalo. 3, 4, poďme. Pozri, milá národ. Zle, no. Vidno ťa. Vidno ťa. Môj problém. Nie, že môj problém, tak ale si tam cieľ, lebo je tam Peťo. Jo? Alebo si tam cieľ, lebo je tam Peťo. Tak ale tam sa bude odhrávať jej. Boha, ale dá dvere čo? Či spadnú z neba? Ja nasnímam. Nie, doktor potom má byť. Asi tej sukni si sa. Paľo pod. Poď tu zastovaj, ale tak na čo. Vystranie nie je na kameru, ani tak si to Počúvaj, a tu nebudem prekážať. Budeš ale menej. Je už 30. Že o rok sa rozvediete. Vypiješ tam je švietlom. Môžeme? Ona dobrá, panuje tam. Jaj, tak to je dobre. Mútor má zádev. Môžeme? Môžeme. Že má mu. Milí svadobčania, táto naša mladá nevesta nám doniesla jeden krásny chlebík, akožto radostník. Z jej rúk do robenia, z Božieho požehnania, z rosy nebeskej a z úrody zemskej. Kdokoľvek budete požívať z tohto chlebíka, tak vám Otec nebecký dá na dobrý úžitok.
Zároveň Prosím vás. Má sa spievať a Teraz vás vyhodím ja, teraz som tu ja Fiumár, Kristušánska dolina. Spravte mi pľat. Moje ženy. Vážená, bez folklóru nemôže byť. Antuško, ty stále te prosím ťa k žene, lebo... Na čo? Zaviali. Čo sa načo? Pozor, lebo sa aj zvuk berie. No chovaj. Mali. Ale to chodíš do dvora za rok?
To tak najlepšie. Doktor, čupni si zole, aby to nebolo vidno a sprav podhľad. Až sa ti nehnusí. Všetci, čo ma vidíte, tak povedzte sír.